Čaute, ako som slúbil, dáme takú menšiu recenziu po 1000 km, respektive 1000 km 77. No, štvorkovka nemá absolútne žiadny problém od servisu. Všetko, čo som hovoril v predošlom videu, platí, takisto ročníky a podobne. Ľudia chceli porovnanie s X625, ktorú má kamarát, ale sa k nej nedostane momentálne, takže poviem len skrátke moje pocity z nej a podobne. A respektive, prečo by som si znovu vybral Segwaya, pretože stále si myslím, že to je lepšia voľba, aj keď som s ňou mal všetko problémy, ale mám ich už vyriešené a štvorkovka ide tak, že asi lepšie by som povedal, ako keď išla. No, takže ľudia ma tu hejtujú síce, že CF-ko je najlepšie a neviem čo, ale keď si pozrete rozpočet toho CF-mota, tak sami myslíte, že CF-moto v tej výbave, respektive s tým, čo má ten Segway, ani nekúpite, lebo bedlock nedávajú. Plynovo-kapalinové tlmiče je takisto, až sami idem opravte ma, ale myslím si, že nie. Čo som sa mal možnosť voziť, tak čo sa týka podvozku, tak Segway s plynovo-kapalinovým tlmičom je najlepšie, na čo som sa vozil. Že má to v taký seru. Takže tak, dal som spraviť polepy po novom, pretože ma dosť sralo, že tu mi konáre škreli, takisto aj vzadu, takisto vpredu, hej, takže polep mi to zachráni, po prípade mám ich robené na mieru, ak by ste niekto chceli firma Steelrite, hej, u nich si to môžete objednať, odporúčam, polepy sú fakt kvalitné, krásne narezané, hej, že nemáte s nimi vôbec pantu, spravíte doma garáži sami, hej, bez problémov. No a poďme naspäť k tomu CF-motu. Takže, čo som zistil, tak CF-moto aj čo má kamarát, tak neustali problém zadnými LED svetlami. Už tretie práve zadné menu, čo furt dookola rieši. Takisto štvorkovka vrzga, čo mu povedali, že proste je to blato na tlmičoch, čo sa nikomu nevidí, podľa všetko je to vytečený tlmič. Ďalšia závada, keď ide po hore, za to, že má ifukové koleno ťahané popred posilovač, tak samozrejme sa posilovač prehrieva a občas ho vie vypnúť, keď sa hlavne brodíte alebo sa seriete niekde po lese. Čo vám ešte poviem ostatné k tomu? Proste pocitovo jazdne aj výkonovo je lepší ten Segway, hej, proste jednoznačne to je jasnejšia voľba. Takisto tie bedlocky, ľudia, na čo ti je bedlock? Hej, no prečo na offroady dávajú bedlockové disky? No, asi to nie je zo srandy, hej. Takisto mal som defekt, prešiel som na nej ako nič domov, hej, tak a bez toho, aby sa vyzula, poškodila a podobne, hej. Pri 1000 km, odkedy prišiel do servisu, som nerobil absolútne nič ani, len sa vozím. Štvorkovka chýta krásne na brnk, bez najmenšieho zaváhania. Samozrejme, ten posilovač cez tlapku, to sám doporučujem, že všetko, čo som povedal v predošlom videu, platí. Vôbec by som to neriešil spätne. To je úplná hovadina. Svetla bez chybičky, to proste... Štvorkovka si valí uzavierky, všetko nám ide, hej. Viem, čo som zistil, že na spatečke nejpí na prednú uzavierku. Takže treba dať proste L-ko alebo H-čko. No, my sa na tom vozíme dosť po lese, by som povedal, až moc. Takže občas zabudnem prehodiť si z háčka do L-ka, keď máme vysoké stúpanie. Ale štvorkovka bez problémov, hej. My sa na tom vozíme, ja, žena, mladý, koľkokrát sa naháňame s chalanmi. A ide to proste bez problémov, bez zaváhania. By som povedal, že dostačujúci výkon. Hlavne super spotreba, čo je medzi 6 až 8, záleží ako sa vozíte. Kľudne na nádrž, viete, aj s ľahkým plynom zvrajte 300 km ako nič. Neviem, kedy to tankujem raz za času, fakt. Ale len 100 oktanový benzín nedávam. Nedávam nič, čo je menej ako 100 oktanov alebo 98, hej, pretože videl som už aj motory, kde boli proste usadené, keď dlhšie stáli a nechceli potom štartovať. Raz som dal 95-ku ja do mojej a už som mal potom len pantu, pretože raz mi v lese zdochla, ale to ešte samozrejme predtým, keď som mal nejakých 300 km a potom samozrejme som mal aj problém štartovaním, proste naštartovala, zdochla, tretíka naštartovala, už držala voľnobeh. Ale proste sa mi to nepáčilo, vlastne zistil som, že to robí benzín. Ako ho dám 100 oktanový, tak štvorkovka si proste mastí, ide si svoje krásne si ide, hej. A isto, skúšali sme šprinty na otisku, X625, Linhai 550, longová, alebo CF-moto X850, samozrejme tá 850 valila dopredu, ale druhá bola samozrejme Segway, čo by nikto nepovedal, papierovo je to CF-ko asi lepšie, ale proste ten krutý moment a rýchlosť je na tom Segway lepšia, hej. Aj po tých výjazdoch je to lepšie, hlavne ten podvozok vám veľa pomôže, čo sa týka lesných ciest a podobne, takže
Mám aj nejaké videá, akorát naposledy dobre lialo, takže som nenatočil vlastne nič, mal som kvapku celý čas na objektíve. Pretože mám kameru, nemám GoPročku samozrejme, nie som youtuber. Takže robím video len tak, aby ľudia vedeli, pretože čo som čítal v prvom videu, tak som celkom ľuďom dosť pomohol. A tiež keby som videl to video skôr, tak tiež hádam o 2020, aj keď novú, ale hore. Samozrejme ja mám 10. mesiac 2023, ale model 21, prerobený na 23, teda čo som si vlastne vydupal. Ale hovorím, určite to stojí za to pozerať si tie ročníky, takisto tie stavy. Druhá vec, zistil som, že na traktorových verziách, ja mám Euro 5, hej, teda L7E, v papieroch, tam na traktorových verziách sa vie vybiť táto somarina. Tu je vlastne také ložisko, ktoré sa tam vybije a potom to strašne púkoce, hej. Takže to traktorové to robia. No osobne by som z traktorov vôbec nekupoval, no ale keď ľudia chcú ušetriť. A ešte jedna vec sa mi stala, len to hovorím po teréne, tak sa mi povolil tento termoplast, hej. Alebo respektive možno, že od servisu povolený, ale poleťával som šroby, lebo som si to šimol. A je to dobre, no. Keď tak pozeral som, tak štvorkolka akože stále je v peknom stave, však dobre sa predávajú všetko. Neviem, no, čo vám ešte k tomu poviem. V podstate kufor, akurát ten kufor dopredu by som si asi nedával, tam sa mi to nepáči. A vzadu v podstate mi už raz odpadlo, takže som dole šroby dával, pretože tie gumy tam nič nedržali. Takže to mám trošku upgradenuté šrobami cez, hej. Aj keď nemám nerezové, no ale budem sa vymeniť. Kufory super. A ostatné takisto, no. Takže odporúčam, smelo si pozerať Segway, ja akurát hovorím, pozrieť na iFuku, mal aspoň 22. Teraz nové majú čierne, vlastne tento čierny je bedlokov, hej. Má ich čierne, nemajú vo farbe. Čo je zase plus, takže podľa toho zistíte a samozrejme majú 23 má inú opierku, má plnú opierku do zadnú, hej, vyšitú a plnú. Podľa toho zistíte, že máte 23 model, čo osobne by som si takú som aj chcel, aj som zháňal, hej. A niektorí majú ľudia problém s tými maznicami, ešte to som vám chcel povedať, tu máte maznice, hej, bočná jedna, druhá, tretia, vedia sa dosť nepríjemne zapiecť od tepla. Ale keď dáte, si ich premastíte predopred, dáte vazelinku, ako mám ja nagrcanú vazelinu, hej, samozrejme všade, tak vám to nič, tam vám to nestane. Ku gumám. Každý mi hovorí bulldogy. Viete, čo vám poviem, že tieto sú podľa mňa lepšie. Za prvé, vyhadzujú lepšie bláto, za druhé, v snehu som išiel ďalej ako všetci ostatní, pretože CF-ka majú všetky bulldogy. A v podstate tento Segway je vyšší ako CF-ko, takže prvý som vyšiel hore na naše lazy, čo je dosť veľké stúpanie a tam bol tak pokoj na snehu, takže tak, fúle svetla, bez problémov, to všetko funguje krásne, akože naozaj, potom, keď takomto ročníku, keby sa kúpila, tak človek nemá s tým žiadne starosti. A neviem ešte, čo vám k tomu CF-ku poviem, lebo vozím sa aj so 625, vozím sa aj s 850, aj s Linhajom. Takže Linhaj takisto, každý na to nadáva, kamoš má 5500 km, nemenil ani len remeň, hej. Jediný, čo mu menili v servise ešte na načiatku, a to bolo nejaké ložisko na variátore, čo v podstate vyšlo 16 eur. Takže ľudia hejtujú značky, ale ja som povedal, že to je osobná každého voľba. A tak by som si vybral aj ja podľa toho, čo sa mi ľúbi, na čo sa cítim finančne a podobne, hej. Ale osobne, keby som bral znovu Segway, tak jedne limitku. Bez limitky, proste ten podvozok je úplne iný. A je to na nej cítiť, citeľne to cítiť a takisto aj tie kolesa, hej. Keď čo im pomáha, že si to menia za tie bulldogy, ale tak by som povedal, že doplatiť tých 600 eur a kúpiť si limitku. Máte kolesa, ktoré stojí skoro 2000 dokopy, tlmiče 800 alebo 900 eur, keď si ich meníte, hej, potom časom. Pretože chalani, čo kúpili od nás, v podstate takéto isté, ale longové, čo nemajú vlastne bedloky, nič, tak ty teraz sa tlmiče, pretože sa odviezli na tejto a každý chce plynu kápanie tlmiče, hej, nastaviteľne. Proste je to tak, no. Človek, čo ušetril, tak to toho dá krát dva. No. Takže tak, no. Takže ľudia, nehejtujte ma, snažím sa vám pomôcť, hej. Točím videa na prvý raz, žiadne strihačky, žiadne hudby. Proste nemám z toho ani trt. Niečo vám hovorím a druhá vec, berte to ako môj názor, ale zase je to názor, ktorý je není vymyslený a proste nebudem chváliť značku, ktorú neviem, mal som problémy, hovorím to, však je to v tom videu, všetko mi vyriešili a to podľa mňa by neurobilo žiadna z týchto značiek aj v podstate a štvorkovka si len tak berie terén,
hovorím, vozíme sa na tom viackrát a dokonca chalani na tom lietame. Štorkovka ináč pri zaujímavosti 120, skoro niekedy až viac, záleží aká je rovina, hej. Čo týka tých rozbehov, tak samozrejme, ako som hovoril, Linhaj posledný, CF-ko 625-ka druhá, ja tretí, X850-ka, samozrejme dvojvalec, jednoznačne prvý, hej. Ale hovorím, z tých CF-motov idú rôzne pázvuky, keď sú pred nami. Človek sa obzerá celú cestu, že čo to vrzga a proste 850-ke vrzga tlmič, hej. Keď nie, tak zase 625-ke bliká zadné svetlo. takže tak, ako jedne, akože voľba by bola X625-ka alebo Segway, tak jednoznačne si berám Segway, hej. Ale dal by som si pozor na ročníky a išiel by som preočle video. Čo som počul na novo, tak v podstate teraz dávajú zase výbavu. Lenže keď už zoberete z výbavu, čo prejece zase nevyprávajú, keď dostanete k tomu dve veci zadarmo, tak zase dostanete 20-ku model, hej. Takže nebrať výbavu, radšej si doplatiť novú. A hovorím brať, aby mal čierne kolesa, čierne rafiky, plná sedačka a viete, že máte 100% mať 23, hej. Takisto neviem, či 23 už nedá sa kúpiť aj maskačova, čo vtedy ešte nebola, keď som minulý rok v podstate ju nepredávali, hej. Štvorkovku mám v podstate takto, ako keby prieraz na dve farby, hej. Lepol som to sám, ale nie je to najhoršie, myslím si. A podľa všetko sa tam celkom aj hodí, ja mám k tomu aj dres v podstate všetko. Tretielka z Číny, hej, 16 eur, keď si pozrite. Môžete si ju potom objednať, prednú mám takisto, svieti to krásne, na jeden vypínač to mám, takisto kablovačku viete k tomu zohnať, ak by bol záujem, treba povedať, hodím vám tam linky, to je dokonca ten vypínač, je originál na dve, to je svetla, hej, predný, zadný, má relátko, takže viete sa zopínať aj cez, aj bez, je to vyviazané, hej, tam je to vlastne, tu je rozdelenie pod tým pri poiskách, je tam aj poiska na to, takže bez problémov. A to už je na vás to. To sú len také detaily za pár korún, hej. Pripojte na baterku sem hore dole. Koľkoľko je závondená, lebo naposledy včera dva dní dozadu, vlastne nedelu. Nedelu sme sa boli voziť a bol nás 5. Takže viete si predstaviť, keď prvý šiel rozdrel všetko. A ostatní sme to len chytali, takže... A to ešte dobre lialo, lebo nedelu boli búrky, takže... Takže tak, no ale... Hovorím, odporúčam, aj toto vedelo pekne poškriabať, takže... Proste to blatníky dostávajú a sú celkom drahé ako náhradné diely, takže si tam voľačo dajte a tu sú tie plnové kampe, tu myče, hej, spodáte podľa tejto nastavovania, tejto ďubky. Týmto som ja nikdy nič nerobil, vozíme sa na tom, hovorím, koľko raz traja, takže odporúčam smelo ísť do toho, čo som aj počul, tak čo boli tie novšie už čo pokúpili, tak v podstate majú bez problémov mašiny a nie je o čom. Uvedem, ako to je pri 2000, však zatiaľ mám 1000, ale hovorím, nešetríme ju, ide to, čo má, takže, čo v podstate asi aj dobre, nech sa trošku zabieha. Ešte vám mu takto ukážem, tu mám v podstate Segway veľkým, hej, značku, firmu. Tu mám Rockstar, ale nie je to vidno, hej, možno, že takto, no, tak toto je vidno, Rockstar, pekne. A tu ešte mám také nálepky sem, to je vlastne v celom sete. Takže, a to už si vlastne vy si môžete dizajn dať, aký chcete. Zase ušetriť. Takisto predný rám, super vec. To, zadný asi nie je potreba, predný je. A ešte som rozmýšľal, že podbitie by som časom dokúpil. Ale to už, zatiaľ ten plast sa mi ľubí. A ďalšia vec je to, že kamarát čo má kovové, že ten kov je dobrý. Ale že tam je taký bordel, že proste tam toľko kameňov je blata na tom hliníkovom podbitie, že to nevie odtiaľ dostať, hej. Tak zase je to na zváženie, ja to nemám kde dvíhať, takže asi by som mal problém po každej jazde to rozoberať, vyberať tie kamene stade, čo on si chce asi na behy zvariť na to, čo by mu asi trošku pomohlo. No, hovorím, berte to z rezervou, je to môj názor, urobte si obrat sami, spravil som zase krátučké video, možno spravím pri 2000 alebo pri nejakej poruche, alebo čo budete chcieť zase porovnať, skúsim zohnať, ale snažím sa vám poradiť proste, hej. Urobte si názor, nehejtujte ma, ako tam niektorí mi tam píšu, že je blbosť a neviem čo a kraviny a nikto nepíše, nikto nenapísal nič k veci, keď som mu odpísal, tak každý napísal len sprostosť, takže ak nemáte faktickú poznámku alebo niečo, čo mi čím doplniť chcete, neoznávam Segway ako že top, hej, že nehovorím, že to je najlepšia štvorkovka, že určite sú lepšie, že KNM, Yamaha a podobne, hej, však to sú, ale to sú štvorkovky z rádovo 12 mne cene. Od Segwaya, hej. Takže ja porovnávam ceny v rovnakej sume. A už keď si mám kúpiť starého Kenema
za 10 tisíc, hej, tak to si kúpim nového Segwaya. Takže, a hovorím to, Yamaha není homologizovaná nejakého roku, proste nemáte ani špezetky, všetko traktorové a plný bázo, že traktorový štvorkoliek, lebo prichádza emisné. Prejdu 4 roky pri emisné a ľudia sa to spavujú, lebo čo som počul, aj niektorí majú problém, respektíve niektoré značky, neviem menovať, majú problém pre emisnou. Takže odporúčam Euro 5 určite. Ani by som do tej slabšej verzie nešiel. A už toto video ukončujem. Už som myslím, že som povedal dosť. Ak by ste nejaké otázky, kľudne napíšte, však vidíte, že odpisujem. Snažím sa na všetko, na sprostosti písať nebudem, lebo to nemá zmysel. Ale ak napíšete niečo k veci, alebo sa niečo chcete opýtať, tak kľudne, ešte jednu vec vám poviem. Dole kopca niektorí písali, že im to buchoce, hej, tak to je tuto bola na tom krčku, na tej kardanovej tyči, ale to je úplne normálne na nich, hej, to proste keď je vyradené, alebo keď ide dole voľným pádom, ako voľným ťahom, tak proste vie to, hej, zaklepkať takto, hej, nič hrozné, to je proste klasická vec, tá trošku musím aj voľu, nemôže byť navarené napevno, lebo tam je klop, hej, pekne tam moje vidno, dobre, tak hoši, veľa zdaru, kúpte, uznať, čo znamená závodné, pozerajte, rozmýšľajte, porovnávajte, toľko k môjmu názoru, k veci, 1000 km bez chyby, takže myslím, že tak, majte sa, čauko.